potrebné inštalačné súbory stiahnete na stránke www.handcubekeys.eu. Heslo pre stiahnutie nájdete uvedené v manuáli, ktorý máte v papierovej forme priložený v krabici. Informáciu o priebehu a mieste stiahnutia súborov nájdete v pravom hornom rohu. Stiahnuté súbory extrahujte vo vašom počítači. Po extrahovaní súborov je potrebné otvoriť zložku a spustiť proces inštalácie kliknutím na Handcube Keys Setup. Odklikajte aj všetky okná, ktoré sa vám objavia, aby sa spustil proces inštalácie. To môže chvíľu trvať. Počkajte, až sa začne proces inštalácie. Po dokončení procesu inštalácie je potrebné aktivovať váš komunikačno-edukačný systém Handcube Keys. Kliknutím vpravo dole sa vám otvorí ponuka, kde nájdete ikonku aplikácie Handcube Keys. Otvorí sa vám okno a vpíšete 6-miestne číslo, ktoré nájdete buď v papierovom manuáli, alebo nalepené na krabici či ráme vašej klávesnice. V ďalšej fáze inštalácie je potrebné mať zapnutý Bluetooth na vašom notebooku a taktiež zapnutý aj snímač Handcube Keys. Snímač pridáte k vášmu notebooku ako aj iné zariadenia Bluetooth. Po úspešnom pridaní snímača je potrebné váš notebook reštartovať. Reštart je dôležitým krokom aj vtedy, ak mohli pravidelné aktualizácie systému Windows negatívne ovplyvniť používanie našej aplikácie. Nevieme ovplyvniť, aby sa to nestalo, ale reštart vie všetko vrátiť do poriadku. Každý snímač je unikátny a bude funkčný len s jedným konkrétnym zariadením, s ktorým je spárovaný. V prípade, že chcete používať pomôcky na viacerých zariadeniach, je potrebné si dokúpiť viacero snímačov. Po reštartovaní alebo zapnutí počítača je potrebné chvíľu počkať, kým sa aktivujú všetky aplikácie. Pripojenie snímača si viete skontrolovať. Pripája sa však automaticky, ak je zapnutý. Samotnú aplikáciu ABCHCK spustíte jednoduchým kliknutím na ikonku na ploche. Aplikáciu ovládate priblížením sa snímača ku jednotlivým kockám. Auto. Dom. Jablko. Traktor. Všetko je tak pripravené na bezproblémové používanie vašich pomôcok Handcube Keys. Pre efektívne využívanie v praxi odporúčame využiť našu ponuku metodiky, ale aj vzdelávania, mentoringu či supervízie, kde sa dozviete konkrétny návod, rady a tipy, ako po technickej, ale aj metodickej stránke pracovať s deťmi. Od začiatku až po profesionálnu úroveň.